účesy, ach, tie účesy. Ani neskúšam spievať, mám vyrozprávaný hlas a zachrypnutý, ale ako účesy vplývajú na čítanie z tváre? No minimálne, pretože môj účes mi výšku môjho čola nezmenil. Tento domáci účes ani mi veľkosť očí nezmenil. Dokonca ani vzdialenosť medzi očami mi to nezmenilo. Ani tvár nosa mi tento účes nezmenil. Čiže jednoducho, moje črty tváre sú čitateľné stále, tak ako ich vidíte. Či mám vlasy tak alebo inak, účes je len momentálne nastavenie alebo zariadenie sa, ale určite nemá vplyv na to, aby ste ináč čítali črty na tvári. Sú to presne dané znaky.